V tomto videu vám predstavíme funkciu poľného reportu. Poskytuje vám prehľad o všetkých zdokumentovaných aktivitách pre každé pole a každý zberový rok. V rámci dokončených aktivít nájdeme všetky úlohy, ktoré sme doteraz na poli zdokumentovali. V závislosti od toho, ktorý zberový rok bol zahrnutý, môžeme rozlíšiť rôzne zberové sezóny. Zberový rok predstavuje celú sezónu od sejby až po zber a zahŕňa všetky aktivity v tomto časovom období. Preto by mal byť vždy vyplňaný pri vytváraní a dokončovaní aktivít. V menu poľných reportov si najskôr vyberieme konkrétne pole vo filtri a potom následne zvolíme príslušný zberový rok priamo v prvom dostupnom rozbaľovacom zozname. Nakoniec klikneme na riadok s poľom a otvorí sa poľný report. Report pre pole teraz poskytuje prehľad všetkých aktivít zdokumentovaných pre vybraný zberový rok. Prehľad je usporiadaný chronologicky podľa dátumu a zobrazuje názov, kategóriu, spracovanú plochu, množstvo na hektár a ďalšie podrobnosti pre každú aktivitu. Zvyčajne sa začína odrodami na siate plodín, nasledujú hnojivá a prípravky na ochranu rastlín, ako aj ďalšie spotrebné materiály, ktoré mohli byť použité, napríklad voda. Nižšie sa nachádza podrobný prehľad každej jednotlivej aktivity, vrátane strojov, náradia a obsluhy, ktoré sa na nej podieľali. Nasleduje sekcia pre zozbierané produkty a nakoniec akékoľvek ďalšie poznámky, ktoré mohli byť pridané. Pre lepšiu prehľadnosť je možné každú sekciu v poľnom reporte zbaliť alebo rozbaliť pomocou malej šípky vpravo. Ak je potrebné upraviť niektoré aktivity v poľnom reporte, môžete kliknúť na dátum a preskočiť priamo na konkrétne dokončené aktivity. Napríklad, zmeňme množstvo vody z 230 na 250 litrov. Po uložení sa zmeny automaticky synchronizujú s poľným reportom. Ak chcete exportovať poľný report, jednoducho kliknite na tlačidlo Tlačiť poľný report v pravom hornom rohu. V zobrazenej vyskakovacej ponuke vyberte, ktoré údaje z poľného reportu chcete zahrnúť do PDF. Kliknutím na Tlačiť PDF sa poľný report automaticky vytvorí a uloží na váš lokálny pevný disk. Exportovaný poľný report bude vyzerať takto a bude obsahovať podrobnosti o aktivitách a údajov za sezónu.